Nazdar. Dneska mám pre vás jeden jednoduchý pohybový tip, ktorým si ochránite vaše kríže a zapojíte viac sedacie svaly. Sedacie svaly sú z dnešného usedeného života častokrát inhibované, tým pádom utlmené. Či už cvičíte váš obľúbený drep, alebo sa zrovna len zohýbate pre niečo, čo je na zemi, snažte sa pri krčení kolien krčiť aj bedrá tým spôsobom, ako keby si sadať čo najviac dozadu a udržať trup rovný a pevný. Tým dokážete zapojiť viac sedacie svalstvo a odbremeníte záťaž z driekovej časti chrbtice, ktorá sa pri tomto vykonávaní pohybu častokrát deje. Mám pre vás pripravené aj jedno cvičenie, ktoré vás pomôže naviesť do toho pohybu úplne jednoducho. Stačí, ak si jednoducho klaknete na kolená, ktoré budú mierne od seba, chodidla udržiavate pri sebe. Ste napriamení a pevní v trupe. Pomaly idete smerom dolu, pričom udržiavate vzpriamený chrbát a váhu primárne v kolenách. V spodnej pozícii ste pevní a odtlačením sa od zeme aktivujete sedacie svalstvo, ktoré vás dostane späť do napriamenej pozície. Brucho držíte pevné celú dobu. Toto cvičenie môžete vykonávať pred svojím tréningom nôh, ktoré robíte vo fitku, alebo aj v pohodlí domova, len tak pre aktiváciu sedacích svalov a trošku rozhýbanie tela.